Čaute, dneska vás zdravím z pláže, ktorá sa nachádza veľmi blízko Pattaje. Je to len nejakých 10 km asi. V podstate som si to len takto googlil, že kde sú tu na blízku nejaké pláže a objavil som toto. Vyzerá to celkom zaujímavo, aspoň takto z fotiek, čo som to videl. Čo sa mi hneď páči, že je tu veľmi málo ľudí, čo som dosť prekvapený, keďže je úplne že hlavná sezóna aktuálne vo februári. Možno bude to spôsobené aj tým, že pekelne teplo, nejakých 32 stupňov, čo na takýchto netienistých plochách akože dosť vyšťaví. Vidím tam nejaké molo v pozadí, ale neviem, či sa tam vydám vzhľadom na tú teplotu. V podstate toto už je pomaličky aj taký koniec zálivu, v ktorom sa nachádza Pattaja. A ja sa vlastne vydám až tam, na ten koniec. A poviem sa pozrieť, ako to tam vlastne vyzerá. Páči sa mi, že je to v podstate len kúsok od Pattaje, 10 minút a hneď máte trošku zmenu toho prostredia. Vidím tu aj nejaké rezorty. Čo sa týka možno nejakých cien, možno to bude trošku vyššie, práve tým, že je tu len zo pár tých vecí. Tak tu nás sú také lehatka, určite aj reštaurácie, ale každý je úplne pozaliezaný. A tu je také super molo. Si tam aj pôjdem aj skočiť. Už som tým rozmýšľal akoľkokrát, ale ešte nikdy som na to molo nešiel. V podstate aj na Jomtieme sú také výbežky v mori, také tie malé mola, skáďal si môžete skočiť. A tam v pozadí už vidíte vlastne Jomtiem, všetky výškové budovy. No, tu máme voda trošku taká špinavšia, takže odriaza takého čohosi. No a ja sa pomaličky prejdem až na ten koniec, ale asi pôjdem po tom chodníku, pretože predsa chytím aspoň trošku tieňu. Je presne obed 12 hodín, no akože lepší čas som si aj nemohol vybrať, ale takto to vyšlo proste. Tak počúvam, tak preto všetkým sú tu Rusi, ale to celý Jomtiem vlastne sú Rusi, 80%. On sa ku vám každej prihovára po rusky, automaticky sa berie, že ste ich. Už mi to je trochu lezie na nervy, pretože proste tí kokso akože Rusko nie je celý svet, hej. Sú tu aj iné národnosti. No ja si budem musieť skočiť aj do toho lehatka potom. Lebo sa to nebude dať určite vydržať. Skočím trochu do vody určite aj. Ale radšej si dám pozor. No ale pozerajte, akože celkom dobre. Som celkom prekvapený, že videl som už na fotkách teda, že tá pláž bude taká čistejšia, ale nebol som si istý, že bude taká prázdna. Očakával som, že proste na fotkách je prázdna, lebo to bolo fotené mimo sezóny, hej. A že prídem sem a že nejaká plnka, ale nič, vôbec, hej. Zo pár ľudí. Tam sú nejaké rezorty alebo čo, to by sa mi celkom aj páčilo možno na deň, dva zostať. A ideálne prísť sa sem kúpať až niekedy o 4:00, kedy sa to už dá vydržať.
Normálne sa cítim, keď vidím ten resort, jak nejakej, ja neviem, niekde v Európe. Vôbec mi to nepripomína Thajsko. Aj tá pláž. Ale pekné ako. Pekné, len tu nevydržíte, no. A keď tu chcete vydržať, tak tu všade musia nastrať potom tie stánky zastrešené. A potom to hneď vyzerá tak, že tu vlastne nechcete byť, takže asi iná možnosť nie je. Som zvedavý, kde až sa budem môcť dostať. Ale ak vidíte, aj tu nás ostáva tie výškové budovy. Ale toto sa mi fakt veľmi páči. Nejaký volejbal sa tu dá zahrať. Ideálne až večer. Sú tu aj lampy, takže dá sa po tejto promenáde prejsť aj večer určite. Tu máte petang, myslím, že sa to volá tá hra. Neviem, či to bude od toho hotela, alebo jak to tu je. Tu nám sa kúpujú nejakí ľudia, tak sa mrknem už do vody. Či je to tu lepšie trochu. Ale vidno, že tá pláž nie je čisto nanosená, lebo je trošku tak porastená strávou. Tá voda není zas až taká čistá. Je to nejaká presne tráva z tej pláže alebo čo. Ale je, akože je vidieť, že je čistá ináč tá voda, hej. A keď pôjdete na Beach Road a tam do Pattaje, tak tam pod 15 cm už pomaly nevidíte, čo je pod vodou a tu je to pekne vidieť, čiže znamená to, že tu nevypúšťajú toľko splaškov a kadečoho z tých hotelov. Ináč ono je to tu v podstate taký štandard, hej. To pekne vidieť na nejakých ostrovoch a takto. Či každý hotel, každé ubytovanie má vlastne vývod, kanalizáciu do mora. Čiže potom asi vieme, z čoho je tá voda také farby. No. Proste každý to rieši nejak ináč a oni to riešia bohužiaľ takto. Keby tu neboli tieto budovy, čož pred pár rokmi tu neboli, tak je to taký maličký tropický raj. Pretože je to tu celkom pekné, už tam nejaké také mini pohorie je vidieť v pozadí. Takže pekný záliv. Nečudujem sa, prečo vlastne tu v tomto zálive vyrastla Pattaja. Keď v podstate, neviem či viete, ale Pattaja vlastne vyrastla štýlom, že počas druhej svetovej vojny sem chodili odpočívať americkí vojaci a v podstate takto sa toto mesto celé vybudovalo a tento záliv. Čiže bol Bangkok a pod Bangkokom bola táto obrovská vlastne zátoka. Až tam, ak vidíte, tie výškové budovy a ďalej. No a vďaka Američanom sa to tu vlastne takto rozrastlo. Čiže nemá to nejakú veľkú históriu to mesto. Nie v rámci Pattaje ani nejaké také, že centrum historické, pretože je to fakt nové mesto. A tomu zodpovedá aj tá infraštruktúra napríklad, ktorá je tu na tie uličky kadejaké, proste nie je to, je vidno, že to nebolo vybudované s rozumom, ale proste takto nejako sa to len stále rozrastalo a ono, keď chcete prejsť z nejakého bodu A do bodu B v Pattaji, tak tie cesty sú také kadejaké.
máte pocit, že proste stále len nejaký kúsok dobudovali a tak no, ale patrí to k tomu. A tu na také dobré psičky sú. Občas tu vidieť aj také tzv. Longtail plťky, ktoré sú hlavne na kraby. Idem pozdraviť psíkov. Ale ten piesok je tak horúci, že si musím dať šľapky. Ale úplne jemnúčky piesoček. Pekný. Vidno, že keď je príliv, tak v podstate až tu na niekde je tá voda. A možno im potom aj donesiem takú vodu. Takže v takýchto norkách si tu bývajú psíkovia. A nepáči sa im to, takže radšej ich nechám na pokoji. Ale čudujem sa, že tie psy, čo sú tu len málo kedy vidíte nejakých, že vychrtlých psov, alebo nejakých chorých a takto. Pritom určite ich nikto neočkuje ani nič, proste nie sú proste nijak zaopatrení. A napriek tomu sa im tu nadarí. To mohlo možno tak malilinko kazí takú tú atmosféru takej tej polopanenskej pláže, či ak by som to nazval. No, ale to je, keď sa niekomu sa to možno páči. Ale pozrite sa na druhú stranu a je to tu pekné. To je nejaký taký možno lepší hotel, resort. Musím sa pozrieť aj na ceny, keď sa mi podarí nájsť, tak vám aj hodím, že koľko tu stojí tie ubytovania. Pretože kebyže sem idem na dovolenku do Pattaje a nemám v pláne cestovať do nejakých iných destinácií, respektíve bavme sa o Pattaji, tak možno by nebolo od veci zobrať si tu na zo pár nocí. Pretože určite tu budete mať viac kľudu než v Pattaji, aj keď menej príležitosti, ale to nevadí, veď na deň, 2, 3 je to v pohode. A je tu kľud proste, je tu pekne fakt. V Pattaji proste ťažko nájdete také miesta, lebo proste tie pláže sú stále trošku znečistené. Je tam veľa ľudí, proste zhon, lode a kadečo. Ale tu si to viete pekne vychutnať. A tu je nejaké lehatka od toho hotela aj. Skúsim sa prejsť až tam nakoniec. Ale musím si dať na chvíľu pauzu. Zajdem tu do tieňa trochu, lebo už akože mi dosť pečie na hlavu. No, tak ja neviem, povedzte vy, jak sa vám pozdáva toto miesto. Mne to fakt strašne pripomína nejaké európske pláže. Pretože tu na to máte málo kedy takto separované, tú pláž. Že vlastne máte pláž a je to odseknuté, hej, že idete čisto len po takej promenádke nejakej pláži. A je to tu pekne aj upravené, udržiavané. Páči sa mi to naozaj. Takže kto chce trošku kľudu a príde do Pattaji, tak určite toto nie je zlé miesto. Postupne by som sa chcel vydať v rámci toho zálivu ešte na ďalšie pláže. Je tu jedna pekná, veľmi pekná pláž, tiež na taký štýl ešte trošku viac zarastená, ktorá je ale vo vojenskej oblasti.
takže sa tam musíte nejak registrovať, zaplatiť nejaký poplatok a tak vás vojak pustí ďalej. Ale to vôbec nevadí, akože absolvovať to. Takže určite skočím aj tam. A ešte nejaká taká pláž sa mi tam pozdávala, respektíve možno v rámci toho pobrežia pôjdem fakt nižšie, až niekde k ostrovom Koh Chang, ktoré sú nejaké 4 hodiny až vzdialené. Ale takto postupne by som to chcel poobjavovať, že čo tu vlastne je, pretože myslím si, že sú to turisticky dosť také neznáme miesta, ale napriek tomu si myslím, že veľa ľuďom by mohli vyhovovať, hej, pretože nie každý chce taký ruch veľkomesta a všetko má svoje benefity, aj zápory, aj benefity, takže rád by som to prešiel a rád by som vám ukázal aj nejaké ďalšie tieto zaujímavé miesta, aby ste sa potom vedeli trošku ľahšie orientovať, kto má v pláne sem prísť. Ja si myslím, že celé Thajsko je veľmi zaujímavé a nech už si vyberiete akékoľvek miesto, stále minimálne spoznáte a uvidíte niečo nové. Každé miesto je v niečom odlišné a je niečím zaujímavé. A toto sa mi páči mne osobne na tej krajine, že v podstate vám stačí len po nej cestovať v rámci jednej krajiny a stále máte pocit, že ste proste niekde inde, hej. Aj keď tí ľudia sa nemenia väčšinou, ale to problém nie je, pretože ľudia sú tu veľmi príjemní, priateľskí, napomocní. Ale takéto rozdiely v rámci nejakých pláží, cien, možno maličko služieb, nejakých zvykov, alebo jak by som to nazval, niekde jazdia také lode, niekde také tuk-tuky, inde zase iné tuk-tuky. Čiže každé to miesto je niečím iné a je to stále zaujímavé. A toto sa mi veľmi páči na tom Thajsku, že tá krajina je obrovská a má veľa možností. Takisto, ak vám vadí napríklad takáto klíma, že je veľmi teplo, dá sa ísť niekde hore do Chiang Maju, kde sú aj trošku pohoria a tam sú noci napríklad chladné, hej? Čiže cez deň tam máte okolo 30, ale v noci sa to schladí na 15 stupňov napríklad, čož už je veľmi príjemné, hej? Nemáte tropické noci. Tam by som taktiež chcel zájsť a pozrieť sa aj na takéto miesta. Ale to už sú miesta, kde v podstate nie je skoro žiaden turizmus a je tam taká zase iná atmosféra, hej? Pretože párkrát som bol na takých miestach, ktoré vlastne nie sú turistické a je to také zaujímavé, no, proste nevidíte tam žiadneho turistu, proste sami domáci a len vy. Ako, nie je to nebezpečné, ale je to taký zvláštny pocit. Ale verím, že veľa ľuďom by sa to páčilo, hej, je to také trošku dobrodružstvo. A mne tiež, len musím sa s tým nejak zladiť, hej, časovo, pracovne a všetko. No. Keď nepolámem moje nožičky, tak pokúsim sa prejsť. Ešte tamto sa trošku pozrieť. No ale som v podstate na konci tejto pláže a tu je tá voda veľmi čistá. Takže tu určite vlezem do tej vody. A je veľmi teplá, ale chcem ešte prejsť tamto. Či tam niečo zaujímavé neuvidím. Keď sa mi podarí prejsť tu, no tak. Som veľmi vďačný, že tu nie sú žiadni ješkovia. Takže nemusím sa bať, že do čoho vstúpim, nemusíte mať tie topánky do vody a neviem čo. Tak to bolo celkom easy stade Vince. Neviem, čo bude za tým cipom, či sa tam budem vedieť dostať, či nie. Tu
Tu zase taká zaujímavá trošku zatoka, mini pláž, súkromná. Tu je nejaká reštika, asi podľa všetkého, to nebude hotel. Tu je tá voda až taká, že azurová trošku. No, myslím si, že sa tu budem vracať asi častejšie. Pretože fakt tých 10 minút, čo to mám z Jomtiemu, je nič. A to sa nedá porovnať proste s tým, čo máte v Pattaji pláže a toto, čo je tu na. Ako jasne viete ísť aj na Kolan, na ten ostrov, čo je tam hneď blízko, ale musíte riešiť loď, na tom ostrove motorku a ďalšie veci. Ale tu si dojdete za 10 minút a ste tu. No, teraz je tu zaujímavý výhľad na celý v podstate Jomtiem. Tie výškové budovy. Toto sa mi páči, že ste v hlavnej sezóne a napriek tomu máte kľud. Toto sa bohužiaľ v Európe ťažko hľadá. Ale tu vám stačí fakt zájsť na nejakú inú pláž, než je proste tá najslavnejšia, alebo jak to nazvať, ktorú aktuálne máte pri sebe. A máte kľud hneď. Potom samozrejme, keď pôjdete na nejaké ostrovy, tiež ktoré sú tu na blízko, jak tento Kolarn, tak tam máte dosť veľa ľudí, hej. Ale tam je ich stále, pretože je to prakticky jediný ostrov, ktorý je hneď pri Pattaji a stále sa tam proste nahrnú ľudia. Ale tu na to máte fajn, no. Musím dať pozor na cestu. Ide nejaký chodníček, neviem, či tam sa vydám, idem tu ešte pozrieť. No dobre, tu sa asi nikdy nedostanem, ale pozrieť som sa mohol. A tu je to jak v nejakom Chorvátsku už. A tá voda má tak asi, ja neviem, 30 stupňov môže mať tá voda, strašne teplá. A čistá, pekná. Dobre, idem ja ešte tu do tej uličky, ale wow, tá voda je strašne teplá. Keď si tak, kde do vane napúšťate vonku vodu a necháte ju tam proste zohriať. Úplne tepľučká voda. No. Tu sa možno dostanem na takú inú pláž. Akože nič extra tu asi nebude. Akurát keď spadnete do týchto mega kaktusov, tak budete mať niečo extra. Tie kamene sú dosť zakerné, akože. No, a tu je ešte krajšia pláž. Ale nie som si istý, či ma stade nevyhodia. Či to nie je nejaká, že súkromná pláž hotelu, alebo také čosi. Ale ja to risknem. Pri najhoršom mi pôjde, nech idem preč. Ale na chvíľočku asi budem musieť prestať točiť, pretože je to tu dosť také na hovno, no. A ešte v šľapkách. Takže som úspešne tu na.
Zase je sa na čo pozerať. Nebude to súkromná pláž, pretože pozrite sa, je tu na také schody z cesty. A fakt to mi akože brutálne pripomína Európu, toto mi vôbec nepríde jak niekde v Thajsku. Tu mám taký chodník, asi prejdem potom, ale keď vidím tú statiku toho chodníka, tak mám trošku obavy. A je relatívne čisté. Sem tam možno nejaké... ani nie, to je obchodkový koš dokonca. To by som tu na vôbec nebol čakal. Hello! Takže toto sú typickí thajskí občania. Stále dobre naladení. Zo mňa sa už začína liať, ty vole. No neviem, či tiež tu nezakotvím. Lebo tu je super tieň. A fakt, to sme len kúsok od Pattaje. Takže vykašlite sa na to, kúpať sa v Pattaji a poďte radšej sem, pretože nie je vôbec o čom, akože 10 minút cesty je nič. A jak vidíte, proste hlavná sezóna, proste Pattaja je celá preplnená teraz. Trhy a pláže, neviem čo, a tu na proste máte takýto kľud. Takže nič viac si tu prijať nemôžete. Tu tiež asi také psiky boli. No a ešte dám asi jednu pláž. A potom sa pôjdem okúpať, respektíve niekde do tieňa napiť sa, lebo mám celkom dosť. A to chodím len, neviem, či pol hodinu možno po slnku. No a tu, keď som býval v tejto budove, tak mám luxusnú pláž. Neviem, či to je hotel, alebo nejaký apartmanový dom. No ale ja tu asi ešte niekedy prídem a zoberiem si aj nejakú stoličku alebo niečo a popiknikujem si tu celý deň. Je to teraz také trošku zvláštne, že na jednej strane máte toto a na druhej proste tie budovy. Ale som rád, že som objavil aj takúto pláž, takéto miesto. A určite sa poobzerám aj po nejakých cenách tu v týchto ubytovaniach, pretože mimo sezóny sú ceny veľmi nízke, možno aj polovičné ako teraz. A to teraz nemáte problém nájsť izbu za 20 eur. Hej? Aj pod 20, aj za 13 eur, aj za 13-15 eur vrátane raňajok tu viete nájsť ubytovania. V Pattaji, nie tu v Pattaji. Takže predpokladám, že za 10 eur tu nájdete nejaké ubytovanie. No tu som sa dostal do takého bodu, že neviem, či chcem ísť ďalej. Ešte to skúsim prekročiť. Čiže ešte raz, tie ubytovania v Pattaji aj v rámci sezóny, pokiaľ nebukujete v tú noc, ktorú sa chcete ubytovať, tak viete nájsť od 15 do 20 eur slušné ubytovanie a veľakrát aj s raňajkami. Čiže fakt, ako Thajsko je príjemná krajina. Trošku také nepríjemné je to cestovanie, že to trvá nejakých 10 hodín, možno cez 10, keď máte prestup. A že tá letenka vyjde nejaké tie peniaze, ale zase na druhej strane ušetríte na všetkom ostatnom. Či už na jedle, na zábave, na ubytovaní, celkovo na všetkých službách, hej. Keď si to porovnáte s Európou, tak tie služby sú 5-krát lacnejšie asi, hej. Tu na fakt si, neviem, napríklad počítate vodný skúter na 1 hodinu a stojí vás to
40 eur napríklad, hej, a to sú ešte lacnejšie skutre. Proste fakt, dovolíte si toho veľa, čiže na jednej strane áno, zaplatíte veľa za tú letenku, ale tie ostatné veci, pokiaľ si to chcete užiť a mať totálne všetko, jasné, miniete tu peniaze, ale tak to by ste minuli všade. Ale pokiaľ riešite nejaký ten štandard, že sa sem tam ísť nájsť a nejaké služby využiť, tak to podľa mňa je porovnateľné, čo dáte za dovolenku v Európe, keď si to vlastne sčítate. A tu som našiel dokonca aj sprchu. Možno aj bude fungovať. Neviem, či to patrí k tomu, alebo nie. Každopádne tu nás sa už asi nebudem trepať, pretože to bude asi nekonečné s tými plážami. Ale máte tu nejaké, ja neviem, čo to je. Mne to nepríde ani jak nejaká reštaurácia, ale ako keby tu mala byť svadba alebo nejaká oslava, neviem. No, ale asi to bude všetko k tejto bytovke. Veľmi, veľmi krásne. Ja najviac zo všetkého oceňujem, pokiaľ nájdem miesto, kde je kľud a kde je minimum ľudí. A toto miesto to spĺňa úplne že na jednotku, pretože na tejto pláži tu nevidím nikoho a na tej predošlej sme videli 2 ľudí, hej, ak ste mohli vidieť, čiže akože paráda úplne. V rámci Paté som sa kúpal, myslím 2-krát, hej, a myslím, že to už nebudem opakovať, pretože ako osviežiť sa osviežite, ale ten požitok nie je tak dobrý, pretože fakt tie pláže sú tam také, no, jedné z najhorších vlastne v Thajsku by som povedal, pretože fakt akože akú pláž môžete očakávať od nejakého mesta, veľkomesta, hej, to proste je stále špinavé a akože dá sa to, ale na niečo také to rozhodne nemá. Takže toto bola pláž Ban Ampur. Verím, že sa vám to páčilo rovnako ako mne. Dozvedel som sa niečo nové, respektíve spoznal som. Ešte by som chcel pripomenúť, že mi nezabudnite dať odber a like, aby ste ma podporili a aby som mohol tvoriť ďalšie takéto videá a bol trošku motivovaný. Verím, že sa mi na najbližších dňoch podarí natočiť niečo buď už z pláži alebo z mesta, takže sa znova uvidíme. Čiže takto na dnešok. Majte sa pekne. Čaute.